Dobrý deň, milí sledovatelia, vítam vás pri 12. časti tejto videosérie. Počasie nie je ideálne, ale ako hovoria futbaloví tréneri, prší nám šťastie. Čo sa týka knihy, zhrnul by som to, čo sa udialo za posledných 10 dní. Takých 5 najdôležitejších vecí, čo prebehlo, to bolo v prvom rade, že sa s jazykovou editorkou uzatvorila do finálnej verzie podoba textovej časti. Následne na to text prebrala jazyková korektorka, kde sa kontrolovala pravopisná časť. Treťou vecou je to, že sa vyžiadalo v Slovenskej národnej knižnici v Martine ISBN, čo je International Standard Book Number, čiže medzinárodné štandardné číslo knihy. To máte vlastne to malé číselko ako čiarový kód zozadu na knihe. To je vlastne ako keby ste mali rodné číslo u človeka, tak toto je rodné číslo knihy. Štvrtou vecou je to, že sa odovzdalo hlavnej redaktorke anotácia. Na zadnej strane obálky knihy je vždy takáto časť textová, ktorá hovorí o tom, čo kniha vlastne obsahuje a čo v nej môžete nájsť. A piatou vecou, dali sme dokopy všetky ilustrácie, kresby a obrázky, ktoré budú v knihe, budú v desiatky, čiže celkom dosť, a priradili sme ich jednotlivým častiam textu, ku ktorým budú pasovať, ku ktorým patria, a následne sa posunuli na úpravu grafičky. Čiže je to dosť veľká časť, skoro polovička knihy, čiže bude na tom ešte dosť veľa roboty, hlavne tejto grafickej úprave. Čiže aby sme zachovali autenticitu, preto sme to takto poňali a tešíme sa na ďalšiu prácu ďalej. Dovidenia, pekný deň.